Svatého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva Pozľúbené i bratia i sestry, dneska nás tak poučil Isus Christus, že v čom je podstata Božého carstva, života s Bohom. Hovorí si, predstavte mocnoho bohatého človeka, ktorý má dlžníka. A ten dlžník nie je schopný vrnutý duch. A Kristus hovorí, že v tom časi, keď Kristus žil, nasledovalo by to, že by ho predali do otroctva, predali by aj jeho ženu, predali by aj deti, všetko peniazy dali na splatenie dlhu, ešte to by bolo málo. A ten človek sa poklonil tomu bohačovi, poprosil o čas, že by mu dal čas a nedal ho prodatý. A on mu odpustil ten dlh. Ale potom ten človek išiel ku svojomu známomu, ku druhomu človeku, ktorý mu bol dlžný oveľa menšie. A začal ho dusiť, že mu musí vrnúť. A keď mu nedokázal vrnúť, tak ho dal uväzniť. A vtedy, keď to druhé ľudia videli, prišli za tým mocným panovníkom, ktorý všetko odpustil, a mu hovoria, znáš, čo zrobil tvý sluha? Ty jsi mu odpustil a vy nebol schopný človeku oveľa menšie odpustiť a ho dal uväzniť. Hoď mal rodinu, všetko, prišli o otca. A vin hovorí, všetko mu vozmite, uväznite ho a nevyjde z toho väzenia. Nikda. Tak Isus Christos hovorí o nás. My, každý z nás, sme dlžníkami. Sa molíme, ostavi nám dlhy naše, ako i my ostavľajem dlžníkom našim. Sme dlžníkami voči Bohu i voči ľuďom. Voči Bohu sme mnoho sohrišili v živote. Každý. Mnoho. Voči Bohu máme dlh aj to, že sme dobro nerobili, aj keď sme znali. Aj keď sme mohli a sme nerobili dobro. A to isté voči ľuďom. I sme im ubližili, aj sme im nezrobili dobro, keď sme mali a mohli. A tak sme veľkými dlžníkami a prosíme, nadíjame sa, dúfame, že nám Boh odpustí. Lenže Boh dal jednu podmienku, teraz toto všetko, čo dneska sme čítali v Evangeliu, hovorí o tom, že Boh nám odpustí, keď splníme jednu podmienku. A tá podmienka musí byť splnená. Nikdy nám Boh neodpustí nič, keď ju nesplníme. Keď dokážeme aj my druhým odpúšťať, keď dokážeme aj my ku druhým byť milosrdní a dobrý. Nie tak, že on je planet a ja mu nebudu pomáhať. Nie tak, že on mi ublížil, to ja sa mu pomstiu, alebo ho nechcú vidieť. Nie tak. Prebačitý a normálny, priateľský, milo, s úsmevom, s otvoreným srdcom a s dobrotou sa ku ňomu spravati. Nie chladno, že no dobrý, no tá naj ho nevidžu. Toto nie je odpuštenie. Odpuštenie je len vtedy, keď sa ku ňomu začnú spravati priateľsky. Skutočne ja ku milomu človeku, ktorý je mi milý. Vtedy znamená, že je mu odpustil. A to tom Kristus podmienil našu spasu. Nikto sa nespasí sám doma. Nikto. Aj keby sa molil od rana do večera, od večera do rana, nebude spasený. Každý, kto hovorí, že nepotrebuje bratov a sestry v Kristu, že nepotrebuje chrám ani spoločenstvo cerkvi, že on sa doma pomodlí, nebude spasený. Prečo? Lebo neprišiel medzi ľudí. Neprišiel nielen medzi neveriacich, ku ktorým musel ísť v roboti a bode, ale neprišiel medzi bratov a sestry v Kristu, veriacich. Neprišiel medzi tých, za ktoré Kristus umer na kresti. Neprišiel medzi bratov vo víri. Taký človek nemá srdce. Nemôže byť spasený. Isus Christos nám dal možnosť prijímať, pričašťať sa. Prijímať samého Krista. Za jaké podmienky? Že sme na liturgii. A liturgia znáte, kedy sa môže, iba kedy sa môže slúžiť. Iba keď prídu ľudia.
je zakázané slúžiť liturgiu, keď neprídu ľudia. Že by si takto nevymyslil, že no ja si budu slúžiť sám si liturgiu a tak sa spasím. Nie. Hristos odmietnul až to také. On dal Eucharistiu na večeri, na hostini, v spoločenství, že by sa ľudia znali zíti, že by sme sa znali si poslúžiti, že by sme si znali odpustiti, že by sme sa znali jeden druhomu do očí popozerati, že by sme sa zaujímali a stali jeden od druhého, že by sme sa stretávali a pomáhali si. Keď sa budeme stričati a pomáhati si, vtedy Hristos príde medzi nás. Hristos nikdy nepovedal, že keď budeš sám, prídu v tobi. Nie. Povedal, keď budete aspoň dvoje, troje, prídu medzi vás. Inakšie nepríde Isus Hristos. I tak, nech sa nikto nenadíja na svoji molitvy, iba, nech sa nikto nenadíja na svoji akože dobré skutky, keď nezná príti do spoločenstva. Keď nezná príti na liturgiu, na Eucharistiu. Lebo len tak Boh je ochotný dať nám Carstvo Nebesné. Za Sviatým Antoniom Veľkým prišli raz nejaké bratia, nejakí muži, veriaci. I sa ho prosili tak, on bol duchovník, dobrý pastýr, mudrý človek, i sa ho prosili, oče, dakotre bratia hovoria, dakotre veriaci hovoria, že ja od nikoho nič neberu a odo mňa nikto nič nežiada. Ja nikomu nič neberu, ja nikoho o nič neoberám, naj mi dajú pokoj. Ja tiež nebudu nikomu nič dávať. Je to správne, že by sme nič nedávali a nič nebrali? Je to správne, sa oprosili svätého Antonia, ktorý s Bohom by si dovolil. Antonio odpovedal tak. Ľudia, ktorí tak hovoria, majú srdce z kamiňa, dušu jak zvieria a sú odsudzení od spoločenstva všetkých dobrých ľudí. Človek, ktorý nezná brati a davati, je dobrovoľný odsudený na samosť. I na väčšinu samosť. Je treba znati prijati pomoč, je treba znati dati pomoč, podati pomocnú ruku, je treba priti, ziti sa, stričati sa, pomáhati si. Vtedy je človek človekom, inakšie to nefunguje. I to isté je i vo vzťahu s Bohom. I Boha nemôžeme mati za svojho Boha, keď ho vylučujeme zo svojho života. Keď prídeme ku ňomu v nedelu sa pomodliť hodinu a pol, to je nám dlho, a potom nemá miesce v našom živote ďalšom. Ani si nespomneme, ani sa podľa jeho slov neriadíme, ani Božie prikázania nedotrimujeme, ani na ňo si nepamiatame, ani nič. Tak to nefunguje. A o tom hovorí jeden grécky duchovník, otec Amfilochy Makris. Na jednom gréckom ostrovi slúžil mnoho desaťročí, mal veľké skúsenosti s ľuďmi, bar ho mali radi, postavil niekoľko monastýroch a niekoľko cerkvoch, postavil pár sirotincoch a niekoľko starobincoch. A ku sklonku svojho života povedal tak, tak vám poviem. Mnohí z nás sa podobáme na človeka, ktorý zavolal si domu Krista, usadil ho v obývačky a vyšlo hed. Zavolal ho, sa pomolil, zavolal ho, prijal ho dokonca do domu, Eucharistiu prijal a potom to si tam siť a kašľal ďalej ten človek na Krista. No što Hristos moh urobiti? Posidil, posidil i jak videl, že je sám, išlo hed. A to otec Amfilochy hovorí, taký my sme presní. Boha zavoláme
Boha prijmeme a potom ty, Bože, si rob svoje a ja svoje. Ty si tam iď do nebes a ja tu budu vo svojich hrišikoch, vo svojich radostiach pozemských, peňazoch, domoch, oblečiňoch, zariadeniach, nabytkoch a tak ďalej. Ďalšie ľudia, hovoril ten znam Filochy, sa podobajú na človeka, ktorý s Christom vysiduje len cez okno. Ani ho nepríjme, nepríde na Eucharistiu, nepríjme. Len, ja keď večer ráno sa kus cez okno s Bohom pobysiduje pri molitvi a potom už veci si na ňo nespomne. A čom? Lebo nemá čas. A čom nemá človek čas? Len ten človek nemá čas, kto robí zbytočnosti. Len ten človek nemá čas, kto na sebe zobral telo veci, projektov, vymyslov, neznám čoho, ktorý si sám povymyšľal a za to nemá čas. Ani na Boha, ani na ľudí. I hovoriť s Bohom čerez okno a vôbec. I otec Amfilochy končí a tretí, nehovoria s Bohom vôbec. Ani cez okno, ani v obývačky, ani nijak. A nadíjajúca ľudé na to, že im vystačia toto ich, mne nič, tebe nič, to ja nikomu nič nerobím, vy mi nič nerobte, ja budu si doma vo svojom bytíku, kotriem si, alebo domíku, alebo dvoch domoch, alebo troch domoch, kotriem si postavil, vybudoval a dajte mi pokysiaty. Tak rozmýšľame a si myslíme, že budeme šťastní. No nakoniec vám chcú prečítať, že tak sa šťastia dosiahnuť nedá strany. Vám prečítam, že čo? Jeden z jatý hovorí. Keby ja nič nezabol, radšej to prečítam. Je možné si kúpiť jídlo. Môžeme si nakúpiť v potravinách jídlo. Ale nemôžeme si kúpiť, že by sme mali zdravie tak, že by nám toto jídlo chutilo, že by sme ho mohli zjesť a že by nám ho aj stravilo. Jídlo si môžeme kúpiť, ale zdravia nie. Ani chuť do jídla. Môžeme si kúpiť tabletky, ale nemôžeme si kúpiť zdravie. Môžeme si kúpiť dom, ale nedá sa za peniazy kúpiť dobrú atmosféru v ňom. Nedá sa za peniazy kúpiť si teplo domova. Ani lásku ľuďom, ktorí v ňom žijú. Sa nedá skúpiť, nedá. Dom hej, ale láska ľudí, ktorí v ňom žijú, nie. Dá sa kúpiť posteľ, ale nedá sa kúpiť spánok. On závisí od úplne inšej veci. Dá sa kúpiť otrokov, ale nedá sa kúpiť kamarátov. Nedá sa kúpiť človeka, že by nás mal rád. Že by chtiel byť s nami priateľ. Nedá sa. Dá sa kúpiť zabava, ale nedá sa kúpiť radosť. Poznám veľa prípadov zábav, ktoré skončili strašne. Chlopca, mojho spolužiaka, ktorý išiel na zabavu, zvel tam jedno divča a jej bývalý kamarát spáchal samovraždu. Kúpil si listu na zabavu? Kúpil si. Bola zabava? Bola. Skončila radosťou? Nie. Dúmam si, že do smrti nezabudne na túto zabavu. I na druhú zabavu takisto si spomínam, ktorá skončila smrťou malého dieťatka. A o rok a pol umer aj oslavenec, keď si uvedomil, že za čo je zodpovedný. Môžeme si kúpiť vzdelanie, ale nerozumne. Môžeme mať 10 školy, najdrahšie na svete a hlupí, bo tí úplní tavby. Ktorý človek, ktorý nezná žiť, nezná sa oženiť, vydať, nezná mať deti, nezná mať kamarátoch, nezná mať ku susedovým vzťahami, ani ku vlastným deťom, ku nikomu. A môže mať 5 školy za drahé oxfordské peniaze. A bo tí úplne hlupí. Dá sa kúpiť ženy? Dá sa kúpiť. Zaplatí človek, prídu. A nedá sa kúpiť láska. Nedá sa, nikto. A na konci toho zoznamu ten siatý hovorí, že ten zoznam nemá konca. Teraz každý z nás by znal doplniť mnoho, mnoho ďalších vecí, ktoré si môžeme kúpiť, ale neprinesú nám nič. Pretože skutočne nám prinesie len to, keď dokážeme byť dobrý, láskavý a milý jeden ku druhomu. Aj ku Bohu. Len ten človek môže byť normálny a zdravý, ktorý sa tiší do chrámu a je rád, že je v ňom.
A niekedy sa teší, že kedy už konečne v ňom nebude. Len ten človek môže mať radosť zo života, ktorý má rád ľudí, ktorý má rád stvoriteľa, ktorý sa teší z molitvy, z bohoslužby i z ľudí, s ktorými žije, s ktorými sa stretne. I ktorí sú dokolo ňoho, i ktorí v náhodní ho stretne i tak, ktorí znať s nimi i povysidovať, i prejaviť lásku i dobrotu. I ešte nakoniec jednu myšlienku, že láska je jak kvíťa. Nemôžete si zrobiť zásoby kvetov doma. Vám pohním za 3 dní. Aj vyschnutý, zvednutý, nebude z nich nič. S kvetom sa čo robiť? Sa daruje. Sa dávať druhým a vtedy on splní nejaký zmysel. Potíši, poraduje, duže potíši človeka, keď ho rozdáme. A jak ho budeme hromadiť v izbi, smrud bude iba z toho nič veci. Naj nám Hospod Boh, vzľúblené moji, pomáhať rozdávať sebe každý deň. Rozdávať úsmev, rozdávať dobré slovo, rozdávať silnú molitu za svojich, za blízky, za svoju rodinu, za cerku, za všetkých ľuďoch, sa dobrý modlitý a tak rozdávať svoj drahocenný čas, nie posledný odpadový čas pred spaním, keď už sme pomali v bezvedomí. Nie, normálne, v normálnom čase, keď ešte vládzeme, sa pomodlitý Hospodu Bohu za svoju rodinu, že by Boh blahodať poslal, požehnania, ochranu, dobre srdce našim deťom, ku Bohu, ku ľuďom, víru, zbožnosť, takú morálku, mravnú, slušnosť v životi, nejaké dobré vlastnosti, že by mali. To treba vymodliť, vyprosiť, vymodliť pre všetkých nás. Nech Hospod Boh nám tak pomáha rozdávať svý čas i svoje prostriedky, všetko na dobré, rozumné veci, ktoré živé veci, ktoré majú zmysel a nie na mŕtve i prázdne veci. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.